Tento fanklub a celá jeho myšlienka, alebo myšlienka založenia spočíva v tom, aby sa ľudia zo Slovenska nejakým spôsobom združovali, aby fandili Barcelone, aby sa spoznávali na takýchto rôznych podujatiach, ako je toto, na ktorom práve sme, aby cestovali za zájazdmi a aby sme skrátka spoločne všetci ľudia zo Slovenska, z rôznych kútov fandili Barcelone a podporovali. Aj toto podujatie, kde prišlo takmer 100 ľudí, nám ukázalo to, že ide o veľmi slušnú organizáciu a za tie 3 roky sme, musím povedať, stihli veľmi veľa. Od mnoho zájazdov, mnoho podujatí, akcií, ktoré sme spravili, webovú stránku, e-shop. Boli to rôzne zaujímavé akcie, napríklad odhaľovanie erbu nášho fanklubu v Barcelone za účasti viceprezidenta Jordiho Carbonera, takže určite veľmi pekné spomienky, chvíle a myslím, že aj do budúcna nás čakajú veľmi pekné veci. A brand new day is here, the sun lifts from its hiding place, and the light touches my eyes and brings a smile up to my face, and the world is spinning slowly. I know today is gonna be a good day. Doterajšie fungovanie klubu hodnotím veľmi pozitívne, z toho dôvodu, že sa rozrastáme deň čo deň, mesiac čo mesiac. Svedčí o tom momentálny počet členov, ktorých nás už je vyše 400. Svedčia o tom tieto vydarené akcie, kedy či na prvom, na druhom, na treťom vždy sme zaznamenali pozitívny nárast v počte zúčastnených a potvrdením toho je aj táto aktivita, kde nás prišlo takmer 90. Finding freedom every step along the way, knowing joy and happiness are here to stay. I'm feeling good today. Fanklub pre mňa znamená úcta k hodnotám FC Barcelona, ktoré sme si zaumienili, že rozšírime aj o to, aby sme tieto hodnoty šírili medzi našimi deťmi, medzi našimi známymi, priateľmi a teda hlavným poslaním je to stretávať sa, združovať sa a šíriť to dobré meno. Som prvý rok v tejto našej družine a som na prvom stretnutí, teda zraze, a som extrémne spokojný. Stretol som tu spustu dobrých ľudí, zapálených a strašne úprimných, proste takých, ako majú byť športovci. Fanklub je skvelý, je to vynikajúca komunita ľudí, ktorí sa stretnú raz za čas, ale tá atmosféra, tá energia z tých ľudí, to je vynikajúce. Áno, a ja to cítim, preto som sa nakoniec do toho zainteresoval, že som ju vnímal aj po mojej osobnej návšteve v Barcelóne, aj na Camp Nou. Som videl, že to je proste jedna velikánska rodina, a neformálna, proste každý tomu fandí, každý to má rád a sú k sebe ako brat a sestra všetci. Tak jasno, veľmi pozitívne, je to proste úžasná vec a združuje nás všetkých fanúšikov a tak proste veľmi rád tu chodím na každý raz a užívam si to veľmi. Zo začiatku to bolo naozaj len fanúšikovia, že sme boli, teraz už príklad tieto letné sú o tom rodinnom, dá sa povedať, poviem to tak, o tých filozofiách Barcelony, je to rodinný klub, takže aj tieto stretnutia sú o tom. Hráme podľa mňa pekný futbal, zatiaľ máme šancu získať všetky 3 tituly, takže zatiaľ to je veľmi dobré a pevne verím, že sa nám podarí ten aspoň titul a veľmi by som rád Ligu majstrov. Asi by som šiel všetky 3 tituly. Každopádne, keď sa človek pozrie na hru Barcelony, ako objektívne, nielen čísielkami, výsledkami, tak je bezkonkurenčný.
tu sme veľká rodina, jedna sme sa stretli, proste nepoznáme sa, ale každý tu berie, ako sa už poznal od narodenia, každý každého, hej. Nie je tu žiadny rozdiel. Vždycky dobrá nálada, atmosféra, a je to také všetko také otvorené a také rodinné, všetko, je to super. Ja si myslím, že to je o správnych ľuďoch, na správnom mieste a samozrejme, aby sa stretli rodiny a chlapi, aby si zahrali futbal. O tom, aby sa stretli priatelia, fanúšikovia Barcelony a ľudia, ktorí majú radi šport, futbal a hlavne tú Barcelonu. Bratia a sestry, dovoľte, aby som vás všetkých privítal. Som strašne rád, že vás tu znova všetkých vidím. Doterajšie fungovanie klubu hodnotím veľmi pozitívne, nakoľko sme mladý fanklub, ale za to obdobie už sa udialo strašne veľa pekných, milých akcií, ale čo najdôležitejšie vlastne vznikla až taká rodinná atmosféra, rodinný duch a ľudia sami sa tešia, pýtajú a chcú organizovať akcie, chcú byť spolu. A vlastne tento dnešný letný zraz je presne toho dôkazom. V prvom rade chcem povedať, že to je veľmi dobrá myšlienka, ktorá vznikla. Sám som dlhé roky fanúšikom Barcelony, už od roku 73, s Tiborom Friedmanom asi najstarší fanúšikovia Barcelony v tomto fanklube. Barcelona alebo Barca je top značka svetová, ktorá prináša fanúšikom na celom svete veľkú radosť. Ohromné emócie, je to rodinný klub a ja som rád, že kus toho môžeme preniesť na Slovensko, že títo fanúšikovia sú aj tu pod Tatrami a možno aj práve preto sme sa tu v srdci Slovenska stretli. Pre mňa znamená tento fanklub hlavne to, že som futbal pozitív, fanatik až svojím spôsobom, žijeme futbalom, celá rodina, takže možnosť vyjadriť svoje pocity ku klubu, ktorého mám rád od detstva. Môžem stretnúť ľudí, ktorí sú totožnení s tým istým klubom, hoci to je klub, ktorý nehrá na Slovensku, ale je to najlepší klub na svete. Takže je to možnosť stretnúť sa, byť spolu, prežívať to, pozerať zápasy, volať si a žiť tú atmosféru.